Dobrý deň. Dobrý deň. Sme z kriminálky. Ako vám môžem pomôcť? Chceli by sme hovoriť s primátorom. No tak na tom sme rovnako, že pán primátor tu ešte nie je a o pol hodinu má ďalšie stretnutie. Aha, a skúšali ste mu volať? No asi 100-krát. Ste v poriadku? Kedy ste ho videli naposledy? Včera o pol piatej, keď som odchádzala z práce. A on tu ostal? Nikdy neodchádza predo mnou. O 8 ešte posiela e-maily. Prijímal návštevy aj po vašom odchode? Pravidelne. A mal sa s niekým stretnúť aj včera večer? Je nepríjemné, ako na mňa čumíte. Prepačte. S kým sa mal stretnúť? Je to dôležité? Lukáš Čalfa robí viacero zákazok pre našu firmu. Dobre, ďakujeme. Dovidenia. To čo malo znamenať? Čo? To s tou sekretárkou. Chceš radšej vedieť, kto je Lukáš Čalfa? Nie, primátora vozil domov šofér. Takže najskôr vypočujeme jeho. Tak poďme. Nie. Šofér nám neutečie, neboj sa. Nemôžeme sa tváriť, že sa to nestalo. Nie. Nenudí ťa stále hovoriť nie? Nie. Na nikoho sa podobalo? Na tvoju bývalú? Vyzerala úplne ako jej dvojča. Chyba ti?